tomto videu si ukážeme návod na lepenie prezon nechtov. Najskôr si nechty musíme pripraviť. Prvým krokom je zatlačenie nechtovej kožičky pomocou drievka alebo paličky, vyformovanie a skrátenie prírodného nechtu na požadovanú dĺžku a tvar, jemne zdrsníme povrch pilníkom a nakoniec nechty odmasníme alkoholovým obrúskom. Pri lepení lepidlom nanieť malú kvapku lepidla na prírodný necht a rovnomerne ju rozotri po celej ploche. Trochu lepidla pridaj aj na spodnú časť umelého nechtu. Umelý necht prilož najprv pri nechtovej kožičke a pomaly ho prikláňaj smerom nadol, aby sa nevytvorili vzduchové bubliny. Takto ho pevne drž približne 30 sekúnd, kým lepidlo úplne nezaschne. Lepidlo nenanášaj na všetky nechty naraz, pretože rýchlo schne. V deň aplikácie sa vyhni krémom a olejom na ruky, aby lepidlo dobre držalo a nechty sa nešmýkali. Takto ti prezon nechty pri správnej aplikácii vydržia 7 až 14 dní. Lepenie pomocou lepiacich pásikov si ukážeme v ďalšom videu.